Milí priatelia, počúvate podcast z Metropolisu a ak dobre počítam, tak toto je už 5. vydanie, 5. epizóda. A ak nás aj sledujete na YouTube, tak sme vlastne v rovnakom byte, v ktorom sme podcast z Metropolisu začínali pred XY mesiacmi, kedy to bola de facto len hrubá stavba. Teraz je to tu všetko dokončené, budova Metropolisu je skolaudovaná a o tých možno všetkých stavebných nástrahách a celom tom procese sa budeme rozprávať s dvomi zaujímavými ľuďmi, ktorých som si pozval sem do tohto útulného pekného bytu. Tak privítajte veľkým potleskom Mareka Mouchu, je to projektový manažer za investora Mint. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. A Martin Tkáč, ktorého sme stretávali pomerne pravidelne na stavbe, pretože to je človek, ktorý je projektový manažér a zodpovedný za technický dozor z Grinity. Tak Martin, ahoj. Ahoj. Vy dvaja ste sa na stavbe stretávali pomerne často, alebo aká je tá dynamika vás dvoch? Tak co se týče nějaký naší synergie, tak dá se říct, že jsme v denním kontaktu poslední 4 roky na tom projektu a vesměs to funguje tak, že vidíme se tady 1 až 3 dny v týdnu a zbytek těch našich komunikací je po telefonu nebo přes conf call. Ale vy to nemáte tak, že jeden z vás je nadriadený tomu druhému, hej? Vy ste vlastne rovnaké pozície, však Martin? To je skôr doplňanie. Okay. Marek zastáva trošku inú agendu tým, že je za investora. Ja mám trošičku inú agendu tým, že zastávam tú stranu technického dozoru. Ale na konci dňa, ako hovoril Marek, sa hlavne doplňame a určite to nie je nejaká hierarchistická pozícia, ale skôr synergistická. Teba, Martin, som stretával na stavbe pomerne často, vždy si zodpovedne mal sebareflexnú vestu, vždy si mal veľmi zodpovedne aj príľbu, jednoducho mal si to tu vlastne pod dozorom, držal si opraty tohto. Investor je vždy taký, že investor vymýšľa, developer vymýšľa samozrejme všeličo. Neprišlo k nejakým konfliktom vlastne, že ty za stranu developera, že ale takto sme to chceli a ty si povedal, nie, je toto lešenie, to sa nedá. Prišlo k takýmto nejakým incidentom? Naopak tady spíš je to o tom, že jsme na jedné vlně. Stejně tak i s panem architektem a s naším týmem a víme vlastně od začátku, za čím si jdem, co chceme a jak už jsme jako zmínili, bylo to o té synergii a o tom, že naopak Martin nám pomáhal s tím, aby jsme, když řeknu, drželi pevně opratě s generálním dodavatelem stavby a s dalšími dodavateli, kteří se tady střídali. Takže vlastně obidvaja ste to tak trošku mali aj termínovo na starosti, hej? Aby ste vlastne dodržiavali tú excelovskú tabulku a ten kalendár, nie, Martin? Je to tak. Ešte možno k tej prvej časti otázky, tak samozrejme, že za tých 5 rokov, odkedy sa začal realizovať tento projekt, prišli mnohé podnety, mnohé návrhy, ako vylepšiť tento projekt. Ani to nebolo nejakom prvotnom odmietaní týchto návrhov, skôr zamyslenie sa, že ako by sme to vedeli implementovať. A naozaj aj mnohé veci sa menili za pochodu, za realizácie. A myslím si, že to bolo len v prospech tohto projektu. Ak to správne chápem, tak pôvodne to malo byť písmeno N, ale potom ste to v priebehu stavby ste si povedali, vyzerá lepšie, nie? Tak tým, že Marek je Marek, ja som Martin, takže to bolo celkom jednoduché. Akože počujete, nechcem konšpirovať, ale ja som Matej. Víme o tom. Teď sme to pripravení, že tak to dnes zmínime. Kruh sa uzavrel. To je veľmi dôležitý moment. Inovatívne technológie, tým je Metropolis taký známy. My sme to rozoberali vlastne už v tých predchádzajúcich epizódach s tými tiež kompetentnými ľuďmi, ale mám pocit, že vy ste takí priamo technologickí ľudia, technickí. Čo k tým inovatívnym technológiám, ktoré sú tu použité, môžeme povedať, že všetko je A++ a... Tak, v první řadě byla snaha o to, tu ekonomiku pro ty klienty a tu ekologii jako dostat na co nejlepší level, zároveň ale tak, aby, když řeknu, ten komfort klientů byl maximální a aby se o ten systém nemuseli moc starat denně. Jako když jdete do bytu a zapínáte si splitovou jednotku na chlazení každý den po tom, co přijdete, protože ji nenecháte běžet celý den a tak dále, tak dále. Takže vlastně asi top inovativní věc tady je podovnítkový topení a chlazení, který prostě a jednoduše funguje na nízkých teplotních spádech a tom, že máte celý dny podobné nastavení, nemáte výkyvy teplot a máte ten komfort, o který se nemusíte, když řeknu, pravidelně starat. Po česky se to volá podomietkové?
Po slovensky je to... Podomietkové. Ale nehovoríme stropné? Ono je podomietkové preto, lebo je umiestnené v rovine omietky a ešte by mohlo byť umiestnené v rovine železobetónovej stropnej dosky a preto je tam ten rozdiel, že je to stropné podomietkové kúrenie a chladenie. Je tam, Martin, ešte niečo také inovatívne, čo ten klient bude cítiť, keď tu začne bývať, že toto je naozaj niečo, čo tu, čo ja viem, susedia nemajú ani na tej strane, ani na tej strane? Ono skôr je, myslím, že zaujímavé to, čo nebude vidieť a čo nebude cítiť, lebo práve nebude vidieť žiadne radiátory, nebude vidieť žiadne splitové jednotky v rámci svojich bytov. A všetko je riešené tak, aby bol dosiahnutý maximálny komfort pri reálnom používaní týchto bytov. A práve skrz rekuperačnú jednotku alebo cez stropné kúrenie a chladenie. Treba povedať, že v Metropolise je toto stropné kúrenie, chladenie štandard každého jedného bytu, každej jednej bytovej jednotky. Áno. Asi co stojí ještě za zmínku, že ty vlastně rekuperační vzduchotechnické jednotky tu nejsou centrální, to znamená za A nestratili jsme podlahové plochy nějakým centrálním vedením velkého potrubí. Vzduchotechnika je hodně prostorově náročná, když jde o centrální systém. A zároveň jsme dali klientům ten komfort, že každý má ten pocit, že mám svoji vlastní rekuperační jednotku, můžu si na ní měnit častěji filtry, můžu, když řeknu, si ji sledovat a ovládat já sám a nejsem závislý na současnosti toho, jak si moji sousedi pustili, když řeknu, ovládání na tom centrálním systému, protože ty centrální systémy pracují s nějakou současností a nikdy nebudete mít 100% výkon na celém patře nebo na celý jedné věži. Kdežto tady, když máte vlastní rekuperační jednotku, tak si s tím můžete dělat, co chcete a pořád bude mít ten výkon, který po ní chcete. Takže nie sú tu radiátory, takže nebudeme si vyklepkávať ako susedia na radiátor, že buďte trošku tichšie, alebo odzvzdušnite si radiátor, nech môže začať buď studená voda, alebo teplá voda, alebo akokoľvek. Myslím si, že v jednom z tých predchádzajúcich dielov sme sa bavili o tom, že aj číselne, či sa to dá nejak vyjadriť, že ako sa dá ušetriť. Na tomto máte nejakú predstavu o tom, že koľko to môže byť peňazí? Tak co se týče rekuperačních jednotek, tam je to čistě o tom používání ve smyslu toho, že nehoníte ten centrální systém. Prostě tak, jak ten objekt funguje pro každého klienta, nebo ten byt funguje pro každého klienta zvlášť, tak se to dá asi lépe a rovnoměrněji, lépe a individuálněji rozpočítat tyhle náklady. A co se týče toho topení chlazení, tam jde o to, že vy tím, že pracujete s nízkými spády a ta budova udrží to teplo nebo chlad požadovaný delší dobu, díky tomu tak by nemělo dojít k těm skokovým jako změnám, který právě stojí nejvíc energie a nejvíc nákladů. Veď to je aj tá fasáda, Martin, však, že keď sme robili, si pamätám to Reelsko o tých fasádach, tak tá splňala presne tie kritéria toho, že vlastne, keď je tam zima, tak tá zima sa tam udrží, keď tam má byť teplo, tak to teplo ide preč, aby sa to v lete chladilo, však? Áno, prevetrovaná fasáda, dá sa povedať, že je najvyšší štandard v rámci fasád a spoločne s celým systémom kúrenia, chladenia, vzduchotechniky, teplnej izolácie pomáha práve znižovať prevádzkové náklady na tomto objekte. To je dobrá vec. Stavebné procesy výstavby v Metropolise boli nejaké inovatívne? Niečo sa zlepšilo, že poprvýkrát v živote na Metropolise bola použitá umelá inteligencia v ovládaní, ja neviem, výťahu? Asi budeme jeden z prvních projektů, který použil systém Neo 2, což je řídící systém právě pro stropní kůrení chladění. V tu dobu, kdy jsme tendrovali, ještě neexistoval a ve chvíli, kdy jsme stavěli, tak už nešlo skočit na ten starý. Už jsme šli do toho nového systému, který pracuje trošku efektivněji a lépe s měřením a regulací toho systému pro každý byt. Už nejsou venkovní teplotní čidla pro každý byt, ale funguje to na základě vnější ekvitermy a chování toho vnějšího prostředí, takže to je asi taková zajímavost. A potom bych asi zmínil posuvný Vixlight, dveře pro terasové byty, velké francouzské prosklené dveře, které v tu dobu byly použitý na jednom projektu ve Frankfurtu a na jednom v Londýně, takže jsme byli možná třetí, dejme tomu. OK, takže Frankfurt, Londýn,
Bratislava. Metropolis účet stále drží. Je to tak. Dobre, a pri nejaký žeriav špeciálny, nejaký špeciálny fúrik, ty si táčky nedržal, nešiel si s tým? Nie, v tomto smere sme za tradičné postupy. Tradičné hodnoty. A za prirodzenú inteligenciu a nie za tú umelú, takže myslím si, že boli naozaj vyberané overené postupy a metódy, ako realizovať tento projekt. Mám tu aj takú poznámku o prémiových materiáloch Metropolisu. Čo je tu takéto najprémiovejšie alebo prémiové z prémiových? Asi, když to vemem, šli jsme po té nejlepší kvalitě. Když to vemem, vzduchotechnická jednotka pro každý ten byt a rekuperační je prostě, když řeknu, top výrobek, top brand, je to prostě Mercedes mezi vzduchotechnickými jednotkami. To samý stropní kudenní chladění. Zase byli jsme ve fabrikách, vždycky jsme se podívali, vyvzorkovali, řešili jsme fungování právě i toho měření a regulace a potom jsme se teprve rozhodli, jaký systém použijeme. A právě tam došlo k tomu snoubení toho, že tady jsme šli do nějakých inovativních věcí a v těch pohledových materiálech jsme šli prostě po přírodní klasice, která sice je dražší, ale svý klienty si najde a to jsou právě třeba dřevěné podlahy, tříveství, je to například obklad a dlažby, velkoformáty, keramiky, které jsou, když řeknu, italského původu a italské výroby a nechtěli jsme žádné hydroizolační stěrky nebo něco zjednodušovat. Žiadne lacinky. Tak, presne tak. Jak sa tomu hovorí. Zabudol Marek na niečo? Martin, napadá ešte tebe niečo také to prémiové, čo by bolo dobre vyzdvihnúť, že toto tu v Metropolise naozaj je možno aj z pohľadu vonkajšieho. Myslím si, že keď sa pozerám na ten objekt za tebou, stále si to nejak pripomínam, tak určite štandardom nie sú vonkajšie žalúzie v tomto downtowne. Je to niečo, čo si dovolím povedať, že je výnimočné práve pre tento projekt a pomáha opäť nejakému komfortu v rámci bytov. OK, to sme pospomínali. Poďme teraz trošku na tú stavbu tak, Martin, že ty si mal koľko ľudí vlastne pod sebou na starosti? Že keď bežný pracovný deň, keď bola hrubá stavba, koľko tu bolo robotníkov? Ono je to rôzne, lebo zase v našom týme ako technického dozoru nás bolo 5-6 ľudí, ale zároveň v týme generálneho dodávateľa a v píku bolo, myslím, že vyše 300, okolo 350 pracovníkov. Wow. A si išiel hlas niekedy? Niekedy. Hej. Niekedy. Že musel si na niekoho aj tak ako nakričať. Ale vo všeobecnosti musím povedať, že všetci tí robotníci a pracovníci, ktorí boli na stavbe, tak naozaj sú to veľmi, veľmi fajn ľudia. Nemyslím si, že dochádzalo k nejakým konfliktným situáciám, ale skôr sa naozaj každý snažil robiť tú svoju prácu zodpovedne a v maximálnej možnej miere kvalitne. Takže, ale samozrejme, ako deň prinesie mnohé momenty. Takže... A to je v každej profesii asi, to na tom nie je nič čudné. Tak ako vedúci pracovník musí byť líder, to znamená, že musí dať najavo, že ide sa týmto smerom a takto. Váš taký bežný pracovný deň, ako vyzeral? Teda ja predpokladám teda, Martin, že ty si obul baganže, lebo to bolo veľa blata. Asi. Ty si išiel viac baganže alebo office? Asi se shodneme s Martinem v tomhle smyslu. Tam jde strašně o to, v jaký fázi je výstavba. Ve chvíli, kdy jsme v té přípravné a v té fázi projektové, tendrové, tak vlastně jsme 80% v kanceláři. Teď ke konci zase při té kontrole kvality díla a při těch prohlídkách, které potřebujeme když řeknu zrealizovat a zapsat jako vady, nedodělky a tak dále, tak teď se bavíme o tom, že je to 80% stavba a 20% kancelář. Takže myslím, že se nám to mění hodně podobně, s tím, že samozřejmě některé věci se dají řešit na konfkolu, ale potom jsou věci, které musíme vidět na stavbě a který si potřebujeme projít, takže... Hodne a samozrejme boli momenty, keď to bolo 100% stavba, 100% office, takže... Aj sa ti snívalo, čo ja viem, že o tej reflexnej veste, že zás si ju musím dať? No. Nie. Ty si mal prax asi, ty si to vedel, tak videli ste Balotelliho niekedy, keď si oblíkal ten diferenciačný dres, to je ten futbalista, krátka odbočka, tak bolo to veľmi komplikované a priznám sa, že keď som tu bol, asi 3-krát sa mi stalo to isté a tú vestu som si nevedel normálne, mal si na to nejaký grif, ja som to nevedel na seba dať. Možno si nechcel dať tú sebareflexnú vestu.
To som si mal dať radšej. No. Asi pravdepodobne. Keď je už Metropolis skolaudovaný, tak to musí byť aj istý pocit nejaké hrdosti, nie? Že ste to vlastne dodelali, nie? Že je to hotovo. Nie? Myslím si, že si to ještě úplně neuvědomujeme. Tím, že ještě máme sice za sebou technické předoblídky s klienty, ale ještě nemáme předáno a začínáme předávat vlastně od 1. máje, tak, anebo od 5. máje, prostě začátkem měsíce. Tak to z nás ještě nespadlo. Takže ještě vlastně stuha se ještě neprestrihla. Ano. Když to vemu za nás, tak nám teď, když řeknu, jsme v té jako hodně podstatné fázi projektu a snažíme se, aby když řeknu, to finále proběhlo jak nejlíp dokážem a jak nejlíp dokáže i generální dodavatel. Potřebujeme všichni ještě napnout poslední síly a předat si objekt jako takový, což probíhá tyto dny. A do konce měsíce si převezmeme projekt od generálního dodavatele a začneme jednotlivé byty předávat klientům. Martin, ty možno technicky, že keď to bolo skolaudované, keď to teda dostalo tú pečiatku, tak bol to nejaký taký pocit, že to je ako dôležitý milník. Pochopiteľne. To je veľký milník, ako celý ten projekt je taký maratón v šprinte. Čiže človek po ceste samozrejme, že dosiahne viacero milníkov, dokončený železobetón, dokončená fasáda, osadené okná a tak ďalej a tak ďalej. Áno, stromček hore na stupe, že vlastne to je tá výška, hej? Áno, ale tým, že naozaj tie práce nasledujú dynamicky hneď jedna za druhou a hneď sa skáče do ďalšej etapy, tak presne človek si to nestihne ani užiť, ani uvedomiť, že vlastne čo bolo dosiahnuté. Keď som išiel, tak som rozmýšľal nad tým, že vlastne od začiatku si mal bradu a som mal taký pocit, že to možno je ako playoff, vieš, že stavanie Metropolis ako playoff, že keď proste prídete do toho finále, začnete playoff, rastie brada, hej, Martin, rastie brada a potom, keď sa to skolauduje a odovzdajú sa byty, dajme to, hej, tak potom sa oholíš, že je teda koniec? Nie, to by sa manželka so mnou rozviedla. Hej, tak už vieš ako na to. Ale držíme pochopiteľne palce. Vy určite máte v hlave aj nejaké čísla. To je vždy také zaujímavé, že koľko metrov kubických niečoho, hej, že koľko metrov káblu alebo niečo také. Tak začneme tým betónom. To ste liali dosť, nie? Koľko metrov kubických? No, 50 000 tún. 50 000 tún. 50 000 tón? To je asi dosť, nie? To je nejakých 20 kubíků. 20 000 kubíků. 20 000 kubíků, daj mi to na Tatrovky. Veľa? Veľa Tatroviek. Veľa Tatroviek. Je ešte nejaké zaujímavé číslo zo stavby? Že máme použitý 5000 tun výstuže. To je... Ocelářská výstuž, betonářská výstuž, která se používá do železobetonové konstrukce. Čínská ocela alebo nejaká dobrá americká? Európska? Tak. Správna. Dobre, výborne. Ešte nejaké zaujímavé číslo? 130 kilometrů máme hadiček ve stropě, stropního kurení sladění. 130 kilometrů. To je a elektrikářský kabeláže tak na cestu do Itálie. To sú... Nejakých 700 kilometrů. No skoro 1000, dajme, že skoro 1000, nech to znie tak akože, znie to tak italsky. To sú zaujímavé čísla, rozbité príľby alebo stratené reflexné vesty. Ste nespočítali? Ja som našiel počas výstavby asi 10 prilieb bez hlavy. Tak položené. Našťastie. Našťastie. Ale možno ešte k číslam. Ono, okrem teda tých materiálnych čísel, myslím si, že je zaujímavé aj spomenúť ten tím, ktorý vlastne realizoval tú stavbu. Čiže sú to zamestnanci, či už na strane investora, na strane dozora, alebo projektantov, generálneho dodávateľa, rôzni iní ľudia, ktorí počas života projektu prídu do kontaktu s týmto projektom. A keď som si to tak naščítaval, tak to vychádzalo niekde až okolo 60-70 ľudí. Čiže naozaj je to práca mnohých ľudí, ktorí pomohli tomu, aby tento projekt vlastne vyzeral tak, ako vyzerá dnes. Keď sa na neho pozeráte, idete z rôznych teda akože svetových strán, že ten Metropolis, to M-ko proste vidieť. Čo sa vám na tom najviac páči? Lebo je to stavba, ktorá je treba povedať, že ikonická už teraz, čo je asi super. Čo sa vám na tom najviac páči?
Za mě zdaleka asi nejzajímavější pohled bude od sadových úprav z parku. To znamená od hracích prvků, kdy vlastně máte před sebou v zajímavém úhlu celý objekt z té jižní strany, na kterou svítí, je to veselý, je tam předtím, nebo bude tam předtím zeleň, už teď se nám začíná jako tvořit. A potom teda samozřejmě ten pohled z toho severovýchodu, severozápadu, kdy retail zapadá do ulici Botova, je to tam tak jako citlivě zasazený, tak to je za mě ještě taková zajímavost. Martin, ty máš čo najobľúbenejšie? Tá parterová časť, práve tá pasáž pri retaili, tak tá je pre mňa taká vyslovene, že až mestotvorná, až taká skoro z bulváru nejakého. Naozaj tie vysoké stropy cez dve podlažia, vysoké stĺpy, tak to dotvára peknú atmosféru. Myslím si, že keď sa dokončí celá tá ulica, pekne to zapadne do celého kontextu. Zároveň mám rád pohľad z Mlynských hnív, čiže tam je pekný kontrast voči okolitým objektom, či už z pohľadu tvaru alebo farby. Áno, ten tvar alebo fasáda môže byť niekde kontroverzná, ale to je, myslím si, že fajn, že každý si na to môže urobiť svoj pohľad, svoj názor, ale myslím si, že celkovo to zapadlo dobre do okolitého prostredia. Malo to svoje výzvy, ten samotný tvar. Nebolo to jednoduché, ale myslím si, že na finálny výsledok stojí za to. No jasné. Vy si určite z tohto projektu budete do svojej ďalšej kariéry, lebo vlastne nekončíte. Hej? Toto nie je vaša derniera, že vlastne odchádzame preč z tohto staviteľského biznisu a idete malovať alebo idete skladať hudbu. Idete možno do ďalšieho nejakého projektu. Čo si odnesiete? Čo je také poučenie, že ty, Martin, naučil som sa v rámci tohto projektu, že keď pôjdem robiť ďalší projekt, niečo budem robiť inak, alebo čo si tak odnesol? Neviem, či naučil som sa, ale skôr zažil. Možno cez tie zážitky sa niekam posunul a získal taký lepší, komplexnejší obraz o samotnej výstavbe ako také. Čiže od toho 2020, čo sme v podstate na tomto projekte, tak naozaj sme si prešli nejakou prípravnou fázou, výkopovými prácami, ktoré neboli vôbec jednoduché. To bola kapitola sama o sebe. Následne teda hrubá stavba, fasády, interiéry a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá komplexnosť, ktorú som mal možnosť zažiť, tak to je to, čo si z tohto odnášam. A niečo také vnútorné ako tvoje, že pri ďalšom projekte budem menej kričať na ľudí, čo teda myslím si, že ty si nekričal vôbec, lebo ty nie si ten typ, ale vieš, niečo také osobnejšie ešte som ako keby hľadal, že budem pokojnejší v situáciách, lebo verím, že boli situácie, aj kedy si sa ty, alebo aj ty, Marek, že ste sa zapotili, že zrazu, že fúha, prišla ďalšia miešačka, čo s ňou teraz nie sme na to pripravení. Hej, fabulujem, ale je to také niečo osobné ešte? Ja stále hovorím, že keby neboli problémy, tak nemám prácu. Lebo naša práca je v podstate riešiť každodenné problémy. Ježiš, to je aký stres. Môžeme si ráno urobiť krásny 10-bodový to-do list, ktorý hneď pri prvom telefonáte môžeme škrtnúť a jednoducho bude to celé inak. Takže málo kedy sa dá ten deň naplánovať ako úplne na tých 8-10 hodín pracovného času. Takže tá flexibilita a okamžitá reakcia, tak to je to, myslím si, že čo je nevyhnutne potrebné pri tom. OK. Inak to je akože vážna vec, lebo ja keby som prišiel do svojej práce a hneď by som od začiatku bol v nejakej okamžitej stresovej situácii, že toto všetko sa nedá a nejde, tak neviem, či by som to s takou ľahkosťou vedel nejak robiť. Takže toto aj obdivujem a je to super zistenie. Marek, ty máš niečo také, že čo si odnášaš do ďalšieho projektu, že toto som sa naučil a chcem to ešte zdokonaliť? No, je toho veľa. Jako v první řadě je určitě dobrý být flexibilní. Naučili jsme se, že prostě přesně ráno škrtnem seznam a jdem dělat něco jiného, ale musí to být výjimečná situace. My potřebujeme držet linku toho, co je podstatný, nezapomenout na to i v rámci dní, i v rámci týdnu, i v rámci měsíců, i v rámci roku a držet ty opratě i sám nad sebou v tom, že teď se nenechám zvyklat. Není to vlastně, ten problém nikdy není tak horký, jak se uvaří v tu chvíli. A i proto jsme byli dva projektoví manažeři na tom projektu, dá se říct, a aby jsme se doplňovali a jeden mohl řešit tu denní agendu a jeden, dejme tomu, mohl dělat něco dopředu, protože jsme věděli, že nás čeká něco důležitého v nějaký termín za týden a že se na to musí vyšívat. A potom určitě nás to naučilo, že žádný problém není nepřekonatelný. Objevily se tady za tu dobu určitý věci, určitý problémy, s kterými se vůbec nepočítalo a
vždycky, když jsme zjistili, tak, nebo hodně často, když jsme zjistili, jsme si mysleli, že jsme ve slepý uličce, ale vlastně vždy se to nějakým způsobem vyřešilo. A i díky strašně moc drobný práce všech možných lidí kolem nás, díky tomu, že jsme, když řeknu, narazili na strašně šikovný profesionály, kteří přesně ví, co dělají, jsou špičky ve svých oborech, ať už jde o zakládání staveb, ať už jde o specialisty na větrné studie, jelikož pro příklad, měli jsme tady nějakou normovou hodnotu větru, která ale tady v té zóně vůbec neplatí, takže jsme si nechávali udělat 3D model zmenšený, nechávali jsme si udělat speciální studii vlastně chování větru ve chvíli, kdy tady takto stojí ten dům, ale i ve chvíli, kdy už budou postavení sousedi kolem nás, aby jsme měli, když řeknu, dostatečně bezpečnou stavbu a dostatečně bezpečně upevněný fasádní prvky. Takže takovýhle zajímavý věci. To je dobré, že si tak na záver uvedomiť, že vlastne žiadna prekážka nie je neprekonateľná a stavba je vlastne taký živý organizmus a treba počítať so strašne veľa vecami, ktoré na dennej báze treba nejakým spôsobom riešiť. Teraz popustíme na záver úplne, že úzdu fantázie. Najlepší byt tu v Metropolise je ktorý podľa vás? Ja si myslím, že je to 1,5 izbák. Za mňa ten koncept toho bytu je absolútne ideálny práve do tohto downtownu, do tohto prostredia. Čiže je to nejaký, povedzme, štartovací byt. Je to od začiatku byt, do ktorého keď som prišiel, tak sa mi jednoducho páčil. Takže za mňa je to určite tento. OK. Marek, ty máš nejakú preferenciu? Když jsme tam poprvé vkročili, mluvám se, jenom doplním přesně, když jsme tam poprvé vkročili, tak jsme říkali, tohle je přesně typ investičního bytu, který bychom chtěli jako vlastnit. Splňuje všechny ty jako jednoduchý požadavky a zároveň vysoký komfort a když řeknu, umím si přesně představit ten design a to fungování v takovém bytě ve svých studentských letech, anebo ve svých letech, kdy jsem startoval kariéru úplně po vysoké škole. A potom samozřejmě byt našeho pana jednatele, pana Krausa, který má vlastně mezonetový byt na budově A, kde jinak mezonety nejsou. Překopali jsme kvůli tomu část technologie a část budovy a má teď krásnou terasu s výhledem na Bratislavský hrad. Má jednu velkou nahoře, kde bude mít, dejme tomu nějakou výhřevku, něco venkovní grill, kuchyňku a tak dál. A zároveň ten prostor působí tím, že jsou ty špičky věží od sebe už daleko, tak působí velmi soukromým dojmem. A vzdušným prostě. Dělali jsme tam, když řeknu, i nějaký s jeho panem architektem, kterého poznám i mimo pracovní stránku, tak jsme dělali nějaké úpravy, co se týče vnitřní dispozice, výběru materiálů, má tam potomítkový baterie a tak dále, takže je to... Tak to je taká opravdu ako... našlapaný, našlapaný byt. Kde... Fajn šmekrovina, jak tomu hovoríme. No dobre, páni, ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že sme prešli veľmi veľa zaujímavých vecí, dokonca aj nejaké číselné údaje. Stále je tu priestor sa do Metropolisu prísť pozrieť. Stále sú tu bytové jednotky, ktoré sú voľné, sú k dispozícii a treba sa určite popozerať, lebo aj presne, že človek tu nájde, že dobre, že beriem, že teraz akože super luxury apartmán hore niekde, ale aj tie bytové jednotky, ktoré sú presne, nazvem to, že štartovacie, ale myslím si, že tá štartovacia, akože nejdeme, že skončím vysokú školu a idem si kúpiť byt do Metropolisu, hej, Slovensko ešte nie je tak ďaleko, ale že presne ten pocit, že bývam v meste a ten downtown spĺňa nejaké kritéria takého, nazvem to, že európskeho bývania. Aj sme to, myslím si, že v nejakom tom podcaste ešte predtým rozoberali, že vlastne Bratislava sa aj vďaka Metropolisu stáva ešte väčšou metropolou. A to je asi to podľa mňa najdôležitejšie. Som rád, že sa na stavbe nikomu nič nestalo. Natáčali sme prvý diel podcastu v tomto byte, zaprášený holobyt, ešte nedokončený a teraz vlastne končíme tu a je to byt, ktorý je k dispozícii, takže... Je to tak a jestli můžu udělat drobnou reklamu. Klienti, přijďte se podívat. Opravdu to stojí za to.
osobně ten život ve výškách jsem si nikdy neuměl představit. Teď máme kancelář vlastně v 16. patře tady na Bčku, pracujeme z ní 2 měsíce zhruba a je to opravdu návykový. Nikdy jsem si to nemyslel, že bych to řekl, ale umím si to úplně představit, ať jako rodinný byt, tak jako byt pro, když řeknu, pro studenty nebo pro někoho, kdo ta rodina chce zainvestovat, chtějí tady mít nějakou nehnutelnost. Zbyly úžasný byty v budově B od 9. patra vejš, je tam spoustu ještě volných bytů, asi k 70 bytům, to znamená nějaká 1/4 a opravdu to za to stojí a když řeknu, musíte to vidět. Je to o tom přijít a vidět to a zažít si to. Tak treba prísť sa pozrieť, to je veľmi dôležité. Všetky informácie v zásade sú na Metropolis.sk, takže nech sa páči, môžete ísť do toho. Takže Marek Moucha, projektový manažer za investora, to znamená za Mint. Ďakujeme veľmi pekne, že si našiel čas. Ďakujem, Matej. A samozrejme aj Martin Tkáč, ktorý je projektový manažer za technický dozor za Greenity. Martin, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, Majo. A teda neoholíš sa, hej, kvôli tomu, že sme skolaudovali všetko, je to vybavené. Nie. Rodinná pohoda je oveľa dôležitejšia. Spokojná žena je dôležitejšia ako dokončený projekt. Spokojného života. Presne tak. Takže podcast z Metropolisu, ďalší diel je za nami a možno nás ešte nejaké budú čakať. Nechajte sa prekvapiť, páni. Ďakujeme veľmi pekne a vás pozdravujeme tiež.